Tetovací strojček Ozerix. Rozhodol som sa robiť tento typ videí. Keďže ja strojčeky beriem ako auta, tak pri výbere sa pozerám v prvom rade na jeho obsah, čo u mňa predstavuje 4.2 stroke. Čo sa týka vzhľadu, mi veľmi pripomína Bishop, s ktorým som vlastne pracoval predtým, len toto je trošku taká mohutnejšia alternatíva. Ten Bishop bol niečo ľahší samozrejme. A druhú vec, na ktorú sa pozerám, je farba. Tentokrát som nešiel do klasiky čiernej, ale vybral som si takúto zeleno-zlatú kombináciu. Keď som tento strojček fotil na Instagram, veľa ľudí mi písalo ohľadom toho strojčeku, čo to je zač. Tá cena je tam výborná, takže prečo to proste nevyskúšať. Poďme si ale povedať nejaké špecifikácie. Tento strojček je 4.2 stroke, je to brushless motor, takže je jemný, ale zároveň má silu. Má ešte 3 rôzne režimy, je to soft, balanced a hard. Skúšal som všetky 3, aj keď ja som robil väčšinu vecí na soft, lebo mi to prišlo ako dokonalé kombo. Zvoliť si režim motoru na soft, aby bol trošku jemnejší. 90% mojej tvorby sú vlastne realistické portréty, takže nechcem to zase prepalovať, čo sa týka nejakých škrabancov. Potrebujem, aby to bolo jemné a vyhladené. Čo sa týka výdrží batérií, ja som s tým úplne v poriadku odkeroval celé tetovanie, vydržala mi okolo 6 až 7 hodín na tom režime soft. Samozrejme na tom hard režime, ktorý je fakt, že tvrdý, tá batéria sa mi znížila možno na 5 hodín. No poďme sa spolu pozrieť na to, aký je obsah tohto balíka. Dajte k tomuto takúto krásnu cestovnú taštičku, ktorú som v živote nevyužil, takže ju môžete zahodiť tak, jak ja. Ako ku každému strojčeku vlastne. Ale poďme sa na to pozrieť, čo sa v tom nachádza. Tu samotný tetovací strojček, prídavnú batériu. Potom tu máme tučnejší grip a ešte tučnejšie. Niekoho môže prekvapiť, že v tom balení dostanete 2 prídavné gripy, ale ono to má svoje využitie, pretože ten tučnejší grip, buď niektorí ľudia samozrejme majú rádi držať ten strojček hrubšie obalený, takže toto im pomôže, že nemusia si toľko servitok tam dávať, alebo penny, alebo niečo také. Ale vlastne najväčšia výhoda týchto ťažších gripov je to, že majú práve vyššiu váhu. Čo je za mňa zásadnejšie využitie je práve tá váha toho gripu, pretože keď si dáte tučnejší a ťažší grip, tak vlastne to ťažisko vám prejde z batérie, alebo keď je 100% vyvážený, tak to ťažisko vám prejde viacej na ten predok, čo vám robí presnejšiu ruku. Akože je to zaujímavá vec, ale ja to nepoužívam. No ako môžete vidieť, tak tento displej, tu máte režimy, takže tu máme, že soft 1, soft 2, soft 3, soft 4. Toto absolútne netuším, na čo je tam toľko tých softov a hardov, je to pre mňa úplne zbytočné. Ja to proste raz nastavím na soft 1 a vybavené. Za mňa je tam príliš veľa zbytočných vecí. Ja ako Tater potrebujem vidieť keď tak ten režim. Potrebujem vidieť voltáž, ktorá tu je bohužiaľ zobrazená v hercoch, ale tuto napravo to môžete vidieť, že tu je vlastne voltáž, čo je za mňa tak blbo trochu urobené. Ono sa to možno asi dá niekde prepnúť, ale ja som to vôbec neriešil. Ďalšia z vecí, čo je tu fajn za mňa, je to, že ten grip má krásny klikací systém, čo veľa strojčekom chýba. Za mňa ešte jedno mínus, ale také menšie mínus, je hlučnosť toho strojčeku, pretože on keď prišiel bol veľmi tichučký, ale ja už som zvyknutý z ostatných mašiniek, že tie strojčeky v dnešnej dobe vedia byť o mnoho tichšie. Veď počúvajte sami. OK, každopádne ja si myslím, že ako zhrnutie už máme všetko. Poďme si ho ešte trošičku rozobrať, zhodiť dole grip a uvidíme, čo sa tam nachádza. Zhodíme si dole grip. A takto vyzerá ten strojček. Táto kontaktná plocha vyzerá docela podobne ako z tých Temu strojčekov. Mám jeden v štúdiu, takže si zrecenzujeme aj ten, docela vás to podľa mňa bude zaujímať. A vlastne ten klikací systém vám robia tieto kovové guličky, to tak dobre kliká ten strojček a drží, ale zároveň to trošku ničí tú vnútornú stranu gripu. Presne ako som spomínal iný čínsky strojček, tak tam vlastne tiež je rovnaký systém a trošku vám to dáva tie piliny všade, čo neviem, či úplne dobre. No nič, poďme sa zložiť naspäť a myslím si, že OK, myslím si, že toto je pre dnešné video všetko. Na konci každej recenzie budem dávať hodnotenie toho produktu na škále od 1 do 10 a myslím si, že tento strojček si zaslúži solidných 7 bodov. Za tú cenu je to v celku OK. Ak ťa táto recenzia bavila, tak kľudne mi dole do komentáru napíš. Ešte takto na záver videa by som chcel poďakovať firme Pro Elite Tattoo Supplies.
za to, že mi tento strojček poskytla na túto recenziu a budú mi poskytovať aj iné produkty. Ďakujem.